Je podľa teba Slovensko fantastické? Slovensko je jednoznačne fantastické, lebo niekedy sa tu dejú veci, o ktorých sa ti ani len nesnívalo. Na druhej strane je fantastické, čo pre nás znamená, že to nie je len takáto tenučká, oklieštená téma, ale že tá téma je takto široká, takáto kupola. A my máme takéto veci radi, že človek má šancu si vybrať a že si zvyčajne vyberie to najlepšie a my to najlepšie vyberieme a vydáme. Fantastika je pre mňa svet, v ktorom je možné úplne všetko a má špecifické, ak vôbec, pravidlá. Raz je to temný stredovek, potom prejdete do sci-fi, do planéty, o ktorej ste v živote nepočuli. Ale naopak môže sa to odohrávať kľudne aj v bežnom svete, v bežnej realite, ktorú bežne zažívame, akurát je okorenená niečím fantastickým, možno magickým, možno technologickým. Každý z nás sa rád odpúta od reality a je úžasné, že takéto niečo máme aj na Slovensku, že máme takýchto autorov a že takto píšu. Teším sa asi najviac na rôzne tie podoby tej fantastiky slovenskej, na to, čo ma niekto prekvapí, že spoznám vlastne nejaký veľký literárny talent, ktorý ma očarí, či už prístupom k tej téme, alebo spôsobom písania. Je tu viacero fantastických autorov doslova, ktorých možno poznáte ako Ďuro Červenák, Arpád Šoltés a podobne, ale je tu aj kopu začínajúcich autorov, ktorých možno nemáte priestor až tak často čítať. Som jeden z nich a budem naozaj šťastný, keď ľudia ako ja, ako ďalší autori, ktorí do toho doslova vdýchli dušu, dostanú priestor dostať sa aj do vašich obývačiek, do vašich aut, kdekoľvek si to prečítate alebo vypočujete. Takže ďakujeme za podporu a veríme, že sa vám bude tento projekt páčiť.